Zdravím vás, volám sa Filip a týmto vám chcem dokázať, že vydanie albumu Billy Barman je iba sprostý podvod. No tak s Billy Barmanom je to taký trošku smutný príbeh, lebo mne sa to až blbo hovorí na kameru, ale tak je to kapela, do ktorej sme všetci dávali nádej nejaké, my sme ich na Pohode urobili niekoľkokrát. Fúha, tak toto sa nás aj nepýtaj, lebo najhoršie máme skúsenosti s Billy Barman a to si pamätáme už, čo to bolo po Radiohead Awards, oni vyhrali cenu a boli sme s Jurajom dohodnutí, že príde vlastne ráno a to bola nejaká na 9 bol takto, dohodnutý. aby sme povedali, Jožko keď mal prísť, tak prišiel. Jožko prišiel, raz nechcel prísť, to si pamätáme. Že... No ja osobne si myslím, že Billy Barman tento rok ani možno budúci, ani za 2 roky žiadny album nevydajú. Ja si osobne myslím, že Billy Barman už v živote žiadny album už nikdy v živote nevydal. Takto, že ja sa stretávam s chalami, s hudobníkmi na Milujem Slovensko a akože mám taký dojem jednak, že sa tam tak akože našli, neviem, že či úplne hudobne, ale ako partia. Billy Barman, tak tých som už dobre dlho nevidela. Je veľmi dobré, že toto točíš, lebo ja musím povedať jednu vec o skupine Billy Barman. Ja ich mám strašne rád, to je kapela, ktorá urobila veľmi veľa dobrej hudby, len nechápem, prečo to tak zabrzdili. Jednoducho sa zlakli toho a jednoducho to podľa mňa zabalia. Ale tak zase na druhú stranu, myslím, že to nebude nejaká škoda. Ak by sa trošku znormálnili, no to by bolo fajn, ale podľa mojich informácií ani tá kapela už spolu nejak nehrá, není. A ja sa moc tomu nečudujem, lebo predsa len tie ega, čo tam boli, to sa asi nedalo vydržať. Ale tak zlatí chlapci, no. Juro Podmanický, no to je môj horný sused. A robí mi nepríjemnosti, lebo nemôžem spávať ani o 4 ráno ešte. Mulatuje a vyhráva. Dokonca som vlastne na jednej akcii, keď v tejto zostave s Milujem Slovensko spolu hrali a tak nejak hovorili, že akože Billy Barman, že to už tak nejak to neriešia veľmi. Všetci povedali, že jasné, henty sa nedá dovolať, nedá sa s nimi komunikovať, je to ťažké. Ďuri môže obnoviť svoju kapelu Klíše, Jozef môže brnkať o vetroplachu a keď toto budú pozerať, tak ich odkazujem, že nech sa spamätajú, lebo skončili. Chalani chceli byť veľmi alternatívny, ale moc im to asi... No, tak to nevyšlo, však nie všetko musí výjsť, ale bola to kedysi celkom fajn kapela. Ale teda nevieme, že čo s nimi je. Ja ako vydavateľ som doteraz bohužiaľ žiaden master nedostal. Teraz, že by mali nahrávať alebo niečo. Je blázne. Však on je schizofrenik. On nemôže vydať žiadny album. Na jednej strane Ďuraj, na druhej Podmanický. Díky Billy Barman za to, čo ste spravili a škoda, no. Možno raz budete v legendách popu a bude vás doprevádzať váš bývalý basák. Zabudnite na to, Billy Barman nevydá tento rok album.